Stáva sa vám, že sa vám občas vynoria spomienky z minulosti, ktoré nie sú príjemné a prehrávajú sa vám dokola v hlave, či už formou obrazu, alebo zvuku, alebo pocitu, alebo kombinácie? A chceli by ste sa ich zbaviť? Chceli by ste, aby sa to už nevracalo? Vracia sa to preto, že táto minulosť nie je uzatvorená. Že má zaseknutú emóciu, ktorá sa snaží uvoľniť a práve preto sa prehráva. To, čo s tým môžete urobiť, sú 3 kroky. Prvý krok je, že si jednoducho poviete, že v tejto situácii som konala s tými schopnosťami, ktoré som vtedy mala. Druhý krok je, teraz s tými schopnosťami, vedomosťami a múdrosťami, ktorú mám, by som tú situáciu urobila takto. Tretí krok je poďakovať minulosti za to, že doniesla tieto užitočné poučenia. Ďakujem ti, minulosť, za tieto užitočné poučenia a teraz sa už emócia môže uvoľniť. A uvidíte, čo sa stane. Pretože toto môže byť jeden z tých postupov a procesov, ako sa táto emócia spracuje a uvoľní. Vyskúšajte a uvidíte, čo sa stane. Pamätajte, že to je len jeden z postupov alebo procesov, ktoré vám môžu pomôcť. Budem sa tešiť na vás do budúceho videa.